Takže čaute ľudia. A dneska je tu také, no dá sa povedať, že prvé takéto dlhšie video. Ja som Gregor a videa na YouTube by som chcel akože zamerať hlavne na kresťanstvo. Toto video sa pravdepodobne volá, že moje svedectvo a chcel by som ho akože zazdieľať s vami. Dúfam, že to niekto pozerá aspoň. A mám tu aj akože taký papierik, čiže keď sa sem budem pozerať, tak sa pravdepodobne pozerám do neho. Prosím vás, odpustite mi za to, že nebudem všetko čítať, lebo sú to iba také bullet pointy, ale tak no. Toto video dnes točím, lebo som dnes nejako cítil, že by som ho chcel spraviť aj, akože už dlhšie som ho chcel spraviť, ale nevedel som v akom formáte. A toto mi prišlo trošku adekvátne. Som trošku nachladnutý, čiže prepáčte za môj hlas a možno, že tu budem trošku smrkať cez a možno aj trošku mi slzy potečú. Takže ako som už vravel, toto video by som chcel zamerať na svoje svedectvo a tak teda by som šiel akože na úplný začiatok toho, že všetko, ako ja som sa dostal k Pánu Bohu a ako si ma k sebe dotiahol. Takže ja by som to nazval, že vyrastal som teraz, nie som na Slovensku, ale v kresťanskej rodine. Akože všetci takíto blízki členovia rodiny sú pokrstení a akože chodia do kostola. Čiže vyrastal som takto v kresťanskej rodine, čiže akože nikdy som nebol taký, že vedel som, že tam je niekde Pán Boh, ale som si väčšinu času myslel, že napríklad do neba sa dostanem iba, že budem dobrý a budem pomáhať ľuďom a tak sa tam dostanem, že to mi určite bude stačiť. Celý čas som bol v takej väčšinu času svojho života som bol v takej domnienke, ale to nie je správny taký pohľad na to, čiže ako som sa teda dostal k tomu, kde som teraz. Tak ja som akože z evanjelickej cirkvi, čiže ja som chodil na konfirmáciu. Odtiaľ som sa nejakým spôsobom prepracoval na mládež, akože stretnutie, čo sú. Akože tam som sa učil Bohu a tak, ale stále som bol v takej, ako keby som žil v takej svojej bubline, by som to nazval, a tak v takom svojom zmýšľaní, že ten môj pohľad o tom bol správny a že ako keby stále som nemal to, že nevnímal to také práve orechové kresťanstvo, by som to nazval. A stále som bol taký, že budem dobrý a že pohoda, jahoda, ale chodil som akože takto na mládež a k tomu sa ešte vrátim, akože, ale teraz by som chcel pokračovať, akože teraz by som chcel prebrať ešte len taký ten timeline a potom by som si to všetko preberal. Chodil som akože na mládež, potom som sa dostal nejakým spôsobom na evanjelické liceum v Bratislave a tam som chodil a akože v rámci možno, nechodím tam tento rok, ale budúci rok by som tam asi mal prísť. Čo mi dosť, akože, ale stále, ja som, akože, bol som tam teraz 2 roky, teraz som v Amerike a potom sa tam ešte vrátim, hádam, nie je to akože moja najväčšia túžba sa tam vrátiť, ale chápeme sa. A keďže máme, keďže je to evanjelické liceum, tak je tam aj náboženstvo, akože ako hodina. A mne sa tak, dajme tomu, otvorili oči voči kresťanstvu a tak by som to takže tento rok ešte, že akože 2024 možno, tak nejak, že reálne, tak relatívne nedávno, tu je nejaká špinka, že tak relatívne nedávno a to mi tak pomohlo otvoriť oči, bol náš pán profesor, pán učiteľ na Božka, meno asi nejdem spomínať, ale tí, ktorí to vedia, tak to vedia.
A asi by som mal napísať a asi mu aj idem napísať. No a teda pán Boh mi tak otvoril oči cez ako keby toho pána učiteľa, profesora nášho, že tak to bol tiež taký ako to povedať, no tiež taký zásad do môjho života, ktorý mi pomohol akože tak zmeniť to svoje zmýšľanie o tom celom. A ďalšia taká vec boli sociálne siete a tie mi tiež akože, že som začal pozerať viacej takých videí, že o kresťanstve a takých, že sa mi proste, neviem už ani ako sa mi to tam dostalo na For You page alebo tak, ale proste som to začal pozerať aj na YouTube a to mi tiež tak dosť pomohlo akože pochopiť všetky tie, no nie všetky, ale také základy. A potom som začal robiť denné čítania a teraz som v tomto momente, kedy som denné čítanie už dlho, no nie dlho, ale dlhšie nespravil. A pár vecí na moju obranu, je tu pomalý internet v Amerike na tomto intraku. Minule som skúšal, to posledné čo bolo, tak som skúšal uploadnúť a trvalo mi to ale 3 dní, kým som to uploadoval a to nebolo ani na internete tomto. A takže zistil som heslo od Wi-Fi vo fitku, čiže možno, že tam budem chodiť uploadovať. Zase zároveň aj ja som lenivý, že sa mi v poslednej dobe aj tak duchovne lenivý, že sa mi takéto veci nechceli robiť, ale to potom na neskôr, teraz sme pri mojom svedectve. No. Takže keď už mám takto tú timeline rozoberatú, že ako to celé, no ako také proste úplne veci prebiehali, tak teraz sa môžeme vrhnúť do možno, že pre mňa nepríjemnejšej časti a to sú konkrétne veci možno, že s ktorými ja som mal problém, s ktorými stále mám problém a s ktorými mi Pán Boh pomohol. Takže ako už som sa rozprával v tom, že ako mi akože viacej faktorov pomohlo otvoriť tak oči, tak tiež akože dosť ťažké bolo pre mňa a teraz je to tiež pre mňa veľmi ťažké a fakt sa hanbím za seba to vysloviť ale sú to veci, s ktorými asi viacej ľudí, možno, že som to fakt iba ja, ale asi s tým má viacej ľudí problém a to je, že som mal problém so závislosťou na pornografii a tak. Dobre, povedal som to. No, to bolo veľmi fakt sa za to hanbím, fakt som to asi zatiaľ nikomu nepovedal takto, ale asi keby to nepoviem akože takto, keď už robím o svojom svedectve, tak by to nebolo podľa mňa také dobré, lebo je to veľmi taká vec, čo ma aj k Pánu priviedlo a bez toho by to asi som to nemohol asi toto celé tak spraviť. A zároveň by to bolo podľa mňa také, no nebola by to celá pravda, keby o tomto nehovorím. No, a akože s takýmito vecami som mal dosť problém a držalo sa ma to trošku dlhšie, ale ako už som sa potom tento rok dostal k Pánu Bohu, tak akože snažil som sa toho akože vzdať týchto vecí všetkých a tak som sa snažil týchto vecí akože vzdať a modlil som sa k Pánu, že nech si tieto veci zoberie, lebo fakt som ich už nechcel robiť a už s týmto konkrétnym nemám problém. Ale to neznamená, že teraz, že s ničím iným nemám problém, lebo napríklad Pán Ježiš povedal, citujem: ja vám však hovorím, každý, kto sa žiadostivo pozerá na ženu, už s ňou v srdci súd založil.
Ak ťa teda práve oko zvádza na hriech, vylúb ho a odhoď ho od seba, je pre teba totiž lepšie, ak zahynie jeden tvoj úd, ako keby celé tvoje telo bolo uvrhnuté do pekla. Matúš 5, 28, 29. Aj slovenský ekumenický preklad. A čo tu pán Ježiš chcel povedať, že možno, že to nemusí byť iba že s tou pornografiou napríklad, ale že keď už niekto iba len že má nejaký žiadostivý, akože že sa iba tak žiadostivo pozrie, má to v srdci, takže už to je akože problém. A to je tiež problém napríklad niekedy aj pre mňa. A fakt sa za to hanbím a fakt by som to nechcel robiť. A fakt s tým bojujem, ale niekedy je toho už niekedy už je proste a fakt niekedy s tým bojujem veľmi. To bol jeden z takých vecí, čo ma dovedlo aj bližšie k Pánu Bohu. Ďalšia vec, ktorú fakt na sebe nemám rád, alebo ktorú keď sa napríklad na seba spätne pozriem, tak bolo napríklad, že som si robil srandu z veľa ľudí a teraz keď sa na to tak pozriem, tak fakt sa za to hanbím a je mi to ľúto. A to je tiež problém, fakt nerad už robím také vtipy, ktoré možno niekoho môžu uraziť, preto sa snažím ani nerozprávať už nejaké také vtipy. A ďalšia vec je, že ohováranie, fakt som ohováral veľa a niekedy sa mi to stane aj teraz a fakt s tým mám tiež problém, ale snažím sa s tým bojovať a snažím sa to dávať Pánu Bohu. A ďalší bod tu mám, že ako mi Boh pomáha a ako mi požehnáva. Tak ako mi požehnáva by som začal. A to je jednak, že žijem, že mám rodinu, že môžem byť v Amerike teraz. Sice som trošku nachladnutý, ale to jedno nachladnutie, akože všetky tie pozitíva akože nezmie. Ďalej mi Pán Boh požehnal, že dal svojho jednorodeného syna za mňa, že mám čo jesť, mám čo piť, je to úplne super, že keď niečo robím zle a keď som napríklad duchovne alebo inak proste lenivý, takže cítim v sebe, že to je zle a že cítim, že to čo je zle, tak a robím to, takže by som to nemal robiť, za to ďakujem Pánu Bohu, lebo to je fakt, ten Duch Svätý je fakt bomba. Čakajte, len sa napijem. Ďalšie požehnanie môže byť napríklad, že mám čo si obliec, môžem chodiť na školu, môžem cvičiť vo fitku, môžem strašne veľa vecí, ale ďalšia vec, čo na sebe nemám rád, že niekedy si to vážim až moc málo. A možno, že sa tu rozplačem a to nie je z nadchy, pardon, ale že niekedy si napríklad veci, ktoré mi Pán Boh požehnáva tak a dáva, takže si vážim veľmi málo a že niekedy nimi opovrhujem a tak a to tiež na tom tiež to je tiež jeden z tých problémov. A ako mi Pán Boh pomáha, tak už som to akože tak naznačil, ten Duch Svätý mi dosť pomáha, že prináša, no povedal by som také, neviem to slovenským výrazom, ne, ale po anglicky je to, že conviction, že tak, no proste, nie, aj upozorňuje, ale že chápeme sa, že tak keď niečo robím zle, tak mi to ako keby takto cítim, že je to zlé. A v tom je to super, že ja chcem cítiť, že keď niečo robím zle alebo proti Pánu Bohu, takže chcem to cítiť a chcem to aj napraviť, ale niekedy napraviť to je ťažké, hlavne mentálne, a to je problém, lebo ja som lenivý, to je ten problém, moja lenivosť. Ale
ďalej. Pán Boh mi pomáha, takže napríklad tento týždeň respektíve neviem, či to bolo, asi to bolo tento týždeň, ale proste došiel som sem a bol som cvičiť, mali sme sa mi zdá, že školu a niečo sme mali. A potom bola nejaká stretávka tuto z tých intrákov, že na zmrzku a takto. A ja, že bol som tam chvíľu, nie som nejaký extrovertný typ moc v realite, čiže som si potom povedal, že asi pôjdem cvičiť na taký dvojfázový tréning, lebo to je to, čo ma teraz baví celkom. A tak som šiel a v polovici cesty, respektíve už trošku dlhšie mi prišlo na rozum, že začal som sa akože tu baviť s takým jedným chalanom a že niečo mi proste hovorilo, že mal by som sa otočiť a že sa s ním nejako porozprávať. Proste teraz to znie strašne divne pre niektorých, asi pre väčšinu, ale proste mi to prišlo na rozum a cítil som to tu, že asi to by som mal spraviť. Tak som sa v polke cesty do fitka otočil. Došiel som tam a začal som sa nejako baviť s tým chalanom, akože ja som nevedel, že o čom sa budeme baviť, iba proste som mal také, že porozprávaj sa. Tak som došiel tam, pozdravili sme sa, som za ním došiel, začali sme sa nejako baviť a on potom, že či sa nechceme ísť prejsť a porozprávať. Takže ok. A potom sme sa asi 2 hodiny alebo proste nejakú dlhšiu dobu rozprávali akože o Pánu Bohu a takto. A bolo to fakt, pre mňa to bolo fakt super a fakt som si to užil, aby som to povedal, a fakt mi to dosť prinieslo. A fakt je to fakt také, že wow, že asi keď som šiel do fitka, tak som si nemyslel, že sa na polceste otočím a potom sa budeme ale 2 hodiny rozprávať s chalanom, ale fakt to bolo super. Čiže možno niekedy, ak máte nejaký ten taký svoj vnútorný hlas, ktorý vám niečo hovorí, tak možno, že to je niečo takéto, že keď niečo máte spraviť a možno, že to nie je zlé, tak je možno dobre to spraviť. Ale toto je iba čisto príklad, toto sa mi stalo asi prvýkrát v živote. Takéto niečo. A tak sa mi Pán Boh zjavil v živote, že som cítil takého Ducha Svätého, že pôjdem tam, porozprávam sa s ním, tak sme sa dosť pobavili. A Pán Boh mi taktiež pomáha, že mám rodinu, to je fakt super, ktorá ma, dúfam, má rada. Neviem. Mám kamarátov a kamarátov mám, že fakt super, fakt som za nich rád, takisto aj za rodinu. To je fakt bombová, akože teraz fakt bez randy. Fakt som za to rád. A neviem, čo by som bez rodiny a bez kamarátov a bez Pána Boha robil. A ďakujem, že Pánu Bohu taktiež, že sa mi tak zjavil v živote a že som nemusel byť celý svoj život, že budem dobrý a potom pôjdem do neba. Za to som fakt rád. No a potom asi taký posledný bod, respektíve jeden z tých poslednejších, je, že kde som teraz? Posledný týždeň, posledné 2 týždne. No, poviem to takto. Pred asi mesiacom, alebo už to je dlhšie, čo som na TikTok hádzal tie denné čítania a tak, ale pred takým mesiacom alebo pred takými 3 týždňami ma to fakt akože naplňalo, aj som to robil, ale potom ako som došiel sem, tak už to bolo také, že spravil som 2, ale 2 sa mi zdá a potom som sa na to vykašľal a to je dosť akože mojou lenivosťou, je to trošku možno, že aj tým internetom, ale nechcem si akože to robiť ako výhovorku. Ale je to hlavne mojou lenivosťou, že som posledný týždeň a pol bol dosť, že duchovne lenivý, že som si moc ani nečítal toto, akože snažím sa. Pardon.
snažím sa si čítať, ale som si napríklad nečítal tak veľa ako predtým. A fakt som posledné dni bol taký fakt duchovne lenivý a toto video ako točím, tak som si uvedomil pár vecí, za ktoré možno, že chcem ďakovať, lebo nemám tu, že list, že za čo chcem ďakovať, iba že o čom by som chcel rozprávať, ale dosť som si tak uvedomil veci cez toto video, čo som v rámci možnosti nechcel točiť, respektíve bolo mi trošku nepríjemné o tomto všetkom rozprávať. Respektíve nebol som úplne že 100% komfortný, že idem rozprávať presne o tomto, jupí, chápeme sa. Ale dúfam, že sa mi nahráva dobré audio, lebo ak nie, tak tých 25 minút, 50 sekúnd, 53, 54, 55, čo tu akože točím, tak mi asi len tak sa nevráti. Čiže čo by som chcel zlepšiť, respektíve to ide akože k tej otázke, že kde som teraz. Takže už nebyť taký lenivý ani duchovne, ani fyzicky, lebo dnes je sobota, keď to točím, akože na Slovensku už je 4:40, ale tu je 21:40, čiže dnes je ešte sobota a dnes som sa zobudil po celkom náročnom týždni, že fakt sa mi nechce. Ešte vonku bola búrka, pršalo, tak dobre mi bolo v tej posteli a fakt som bol, že ešte ak budem cez týždne chodiť na futbalové tréningy, americký futbal, tak cez tie víkendy už budem fakt unavený, ale to nie je iba problém tých víkendov, ale že celý týždeň som bol taký duchovne o ničom, by som to nazval. A to by som chcel zmeniť nasledujúce obdobie. Chcel by som to akože čo najskôr, ale ak sa nebude dať že za deň to zmeniť, čo sa asi nebude, tak by som to chcel pozmeniť. A neviem, čo by som ďalej povedal. Toto je fakt asi najdlhšie video, čo točím. Má to no teraz to má cez 27 minút a dúfam, že sa mi nahráva dobré audio. Asi toto video neuvidí nejako veľa ľudí, pretože je to, dá sa povedať, moje prvé video na YouTube, ale skúsim to možno, že zostrihať aj do TikToku a do YouTube, či do Instagramu, pardon. A tak no, to bolo v rámci možností tak skrátené moje svedectvo, nedával som tam nejaké úplne veľké detaily. Je to síce dlhé, ale to, lebo som to obkecal nejakým spôsobom, neviem ako. Ale tak no. Dúfam, že to nejako dávalo zmysel, že to malo konzistenciu. Prepáčte za svetlo a že tu šumí môj notebook. Svetlo tu je celkom o ničom, lebo ak by som chcel, aby mi bola vidno moja tvár, tak by som musel byť takto. A to asi není moc zdravé. Ešte nemám nejakú lampu ani nič, tu je iba nainštalovaná na stole, aj tam vzadu, tam za týmito vecami je ešte ďalší stôl. A tak no, dúfam, že to niekomu niečo dalo a ak by ste sa napríklad chceli so mnou o tomto porozprávať napríklad, tak môj Instagram asi bude niekde v popise, ak sa to tam dá dať, ak to tam dokážem dať. Ale čo môže byť trošku problém je ten časový posun, lebo tu je o 7 hodín menej ako na Slovensku. Ale tak no. Dúfam, že to nejako dávalo zmysel, že to malo nejakú konzistenciu, že si to niekto pozrie. Ak to niekto dopozeral sem, tak fakt ďakujem. A držte sa, verte, čaute, ahojte, majte sa a jak sa hovorí, neboj sa, len ver.